doporučil by som to zákazníkom, ktorí nie sú spokojní so svojím madracom a chcú si zlepšiť komfort spánku a nie sú pripravení na zakúpenie nového madraca. Dokúpia si vrchný madrac, zvaný Topper, a zlepšia si kvalitu svojho spánku. Ďalší typ zákazníkov je ten, ktorí sa viacej potia a vedia si tým vyriešiť hygienickosť madraca. Vtedy sa perie iba poťah Topperu, nemusia prať poťah celého madraca. Plus kategória zákazníkov, ktorí používajú Topper na príležitostné spanie alebo pre návštevy, čiže majú Topper zrolovaný v skrini v nejakom úložnom priestore, vyťahnú ho, keď idú na stanovačku, alebo poprípade, keď majú nejakú nečakanú návštevu a potrebujú ich prenocovať, tak použijú madracový Topper.